je obec výrazne poškodená, nakoľko neexistovala žiadna interná smernica a zamestnanci obce sa nevedeli riadiť, že akú sumu môžu držať v hotovosti, keďže nevedeli, aká je uzavretá poistná zmluva. Hneď, ako sa udiala krádež tohto obecného trezoru, navštívili sme starostu obce, pán Štúbňa, pán Dundovič a ja, kde sme sa ho opýtali na poistnú zmluvu a on nám odpovedal, že túto poistnú zmluvu uzavrel niekedy dávno úplne iný starosta, že on nevie ani, kde je tá poistná zmluva a čo je v tej poistnej zmluve. Čiže ja poukazujem v tejto chvíli na akutný prípad z roku 2015, ktorý súvisí s blízkou minulosťou, s konaním starostu obce, kde bolo výrazné zanedbanie a závažné pochybenie. A zároveň obecné zastupiteľstvo, nie len v práci 3 poslancov, ale naposledy aj na pracovnom stretnutí minulú stredu sa pýtali starostu obce a starosta obce odpovedal, že on takúto zmluvu nepodpísal. Takže ja sa starostu obce teraz pýtam, pán starosta, podpísal ste zmluvu, poistnú zmluvu v majetku obce v roku 2012. Bola to v podstate predĺžujúca zmluva za predchádzajúce zmluvy. Vždy, keď sa niečo dokúpilo a dopoistilo, tak sa to muselo urobiť takýmto spôsobom. Nemám čo k tomu viac vedať. Táto zmluva nie je ako dodatkom nejakej zmluvy, je to novou uzatvorená zmluva, podľa vás nemala byť zverejnená? Kedy to bolo? V roku 2012. Dátum. 4. mesiac, 6. mesiac 2012. Podpísaná starostom obce Jurajom Uhrinom, nie je to dodatkom žiadnej zmluve, novo uzatvorená poistná zmluva na poistenie majetku obce. A súvisí s tým aktuálna súčasnosť, rok 2015 a možno aj z hľadiska toho niektorí zamestnanci úradu sa potom cítili nejak mojou stranou nepriamo poškodení, že som na nich útočil, že oni pochybili. Jednoducho oni nepochybili. Pochybil tu niekto iný a oni o tom nevedeli, čoho sa majú držať. Čiže preto sa na to pýtam, preto na to poukazujem. Už som sa vyjadril. Takže z mojej strany toto bude jeden z ďalších podnetov, ktorý dám priamo hlavnému kontrolorovi ako podnet na kontrolu, aby bola vykonaná čo najbližšom, najkratšom čase.